Tak moje meno je Peter Sabol. V roku 2018 sme sa rozhodli predať nehnuteľnosť, bytovku, ako byt v paneláku v Prešove. Svojho času sme ho chceli predať už pred rokom, ale išli sme svojou vlastnou cestou, ale sa nám to nepodarilo. Až tohto roku sme sa rozhodli a sme sa obrátili na pána Vladimíra Sabola z realitnej kancelárie, ktorý nám poskytol dokonalé služby a realizácia tohto predaja prebehla veľmi rýchlo a boli sme nadmieru spokojní so všetkými službami, ktoré nám poskytoval pán Vladimír Sabol z realitnej kancelárie. Byt sa predal v priebehu 2 týždňov a my sme boli spokojní s celkovým prístupom realitnej kancelárie pána Vladimíra Sabola. Budúcim klientom jednoznačne odporúčam služby pána Vladimíra Sabola. Boli veľmi korektné, profesionálne a boli sme veľmi spokojní s celkovým tým priebehom predaja.